Pekný hokejový večer všetkým fanúšikom Tipo z Extraligy. Vítam vás pri sledovaní dnešného priamého prenosu 41. kola našej najvyššej súťaže medzi HCMP Transport Prešov a HK Nitra. Situácia v tabuľke stále nepraje prešovským hokejistom. Tí sa dostali na trojbodové manko na predposledný Liptovský Mikuláš. Nitrania sa dokázali vyškrabať na 10. pozíciu v tabuľke. Podávajú celkom dobré výkony, ktoré však nedokázali napríklad teraz potvrdiť tento týždeň na ľade Spišskej Novej Vsi. Tu vidíme, že Prešov má na svojom konte 49 bodov a Nitrania sú teda na tej spomínanej 10. priečke. Naozaj ten boj o to, komu ostane na záver v rukách Čierny Peter, bude ešte nesmierne vyrovnaný. Máme dokonca základnej časti 4 kola. Skončiť sa to môže akokoľvek. Teraz je naozaj veľmi ťažko niečo prognozovať a predpovedať. Poďme si teraz predstaviť aktérov obidvoch. Dnešného zápasu. Do prešovskej bránky mierí Rabčan obrany Giles Fekiaš, Chlistov Nátny, Jendroľ Turán a Rajnoha ako 7. zadák. Útoky Naoš, Girdakis, Gerlach, Aucin, Salituro, Krajč, Žilka, Klíma, Šturko, Nespala, Šimun a Tkáč. Takto to pripravil tréner Juraj Fajt. Hostujúca zostava HK Nitra, ktorú poskladal Antonín Staviania spoločne s Dušanom Milom, znie nasledovne. V bráne s 33 Kašík, obrany Mezej Green, Gajdoš Bodák, Stacha Vitáloš a ako 13. útočník písaný Leščenko. Útoky Bajtek, Baláš, Krivošík, Sýkora, Gil, Lacka, Tvrdoň, Buncis, Elmer, Nýs, Solenský a Čederle. Kapitánom hostí Branislav Mezej, ktorý útorkový zápas na Spiši nedohral, dostal trest 5 plus dokonca za napadnutie hlavy a krku a nakoniec Nitrania, hoci prehrávali 0-2, proti Spišiakom dokázali to ešte vyrovnať na 2-2 zasluhou Baláža aj Vitáloša, ale potom šťastená sa obratila na domáce rysy. V nájazdovej lotérii svoje šikovné ruky počase opäť ukázal a vytiahol Martin Révaj, ktorý rozhodol o 2 bodoch pre Spišskú Novú Ves, ktorá na rozdiel od Prešovčanov má úplne iné a príjemnejšie starosti, bojuje o prvú štvorku. Takže tieto 2 body samozrejme majú pre ňu obrovskú cenu a význam, aby sa dokázali priblížiť svojmu cieľu. Prešovskí hokejisti sú povzbudení, pretože v útorok prekvapujúco zdolali bratislavský Slovan na jeho ľade 4-1. Tento zápas však sa neočakávalo, že ho dokážu Šarišania zvíťaziť, respektíve, že ho získajú na svoju stranu, ale v hokeji je všetko možné. Presvedčili sme sa o tom neraz. No a teraz nám nasleduje hymna Slovenskej republiky. Slušne zaplnená prešovská Ice Arena. Prešovskí fanúšikovia veria, že víťazstvo na Slovane nebolo náhodné. Poďme si ešte predstaviť kvarteto rozhodcov ako hlavný Marek Žák a Tomáš Orolín, čiarovi Martin Hercoch, Andrej Bogdaň a videorozhodcom je Rastislav Gajan starší. Rovnako tak ako prešovskí fanúšikovia
zaplnili takmer do posledného miesta zimný štadión. Na ňom nechýbajú ani veriaci fanúšikovia Nitry, ktorí sa usadili a aj roztrúsili za brankárom Liborom Kašikom. Skupinka z nich nechýbala ani v utorok v Spišskej Novej Vsi. A ešte z rúk prešovského primátora Františka Oľhu uvidíme odovzdávanie dresu, alebo respektíve on sám ho dostane. A je to s číslom 17. Keď som správne videl meno Jana Sýkoru, ten už do konca tejto sezóny nefiguruje v prešovskom týme, pretože odišiel bojovať o extraligu do prvoligovej Žiliny. Ako sám uviedol v jednom dialógu, potreboval nejakú tú zmenu, aby sa dokázal naštartovať. Sám si bol vedomý, že tie výkony v šarišskej metropole neboli také, aké sa od neho očakávali, a preto uvítal možnosť odchodu pod Dubeň. Takže čestné vhádzovanie medzi hokejky Mezeja a Šimuna sme úspešne absolvovali. Opäť zhruba 3000 fanúšikov v Prešove, tak ako tomu bolo aj na stretnutí dohrávky s bratislavským Slovanom pred necelými dvomi týždňami. Aj teraz si diváci našli cestu. Je to ideálny deň, piatok večer. Väčšina je už po svojich pracovných povinnostiach a teda prišli priamo do domácej Ice Areny. Zápas 41. kola sme v tomto momente odštartovali a uvidíme, komu sa bude dariť. Pretože Prešov v novembri, respektíve v januári zvíťazil pomerne divokej prestrelke 3-4, keď už v prvej tretine Šarišania viedli pod zoborom 3-1. Takže Nitrania aj vzhľadom k tomu, že v útorok získali na Spiši len bod a s Prešovčanmi doma naposledy prehrali, tak určite s inými plánmi a cieľmi vykorčuľovali dnes na prešovský ľad. Gerlach. Prihrávka. Flistov zachránil pásmo. Následne Fekiač už iba nahadzoval od modrej čiary, ale Max Gerlach a jeho šikovnosť nenadarmo. Je to ostrostrelec našej najvyššej súťaže. Snažil sa pohroziť Kašíkovi po necelej minútke z úvodnej tretiny. Nasledovať bude v Huli. Po pravej ruke českého brankára na strane Nitry Libora Kašíka. Sýkora. Ale Prešovčania pri puku Aucín. To je takisto jeden z tých nebezpečných cudzincov v prešovskom drese. Podarila sa mu strela, na ktorú musel reagovať Kašík. A opäť Samuel Krajč, ktorému nie sú cudzie takéto súboje v predbrankovom priestore. Tam okamžite prikorčuľoval, už potom ako Kašík držal puk vo výstroji, ale ešte pre istotu Krajč prišiel trošku pobrnkať na nervy Nitranom a do cesty sa mu postavil Martin Bodák. Prešov môže ostať v tretine. Aj keď po tomto buli a úspešnom buli v podaní Klímu bola hra prerušená. Vádzovanie sa bude opakovať. Klíma tentoraz prehral. Stachá. Dýchať mu príliš nedal Žilka. Buk mu ale nedokázal zobrať. Nepresná rozhorávka hostí. Propagačný pokus od Štuka. Ešte Stacha. Má tam nejaké nevybavené účty s Jakubom Žilkom. Už je vyzvaný od hlavného rozhodcu, aby si dával pozor na takéto situácie. Žilka však spokojne odchádza na striedačku. Šarišania po krátkom čase znova nasťahovaní v tretine.
Nespala. Ten si pripísal premiérový zásah do bránky Slovana. Vyrovnával v tretej minúte na 1-1. A hoci aj keď nikto o ňom nevedel, že príde do Prešova, no Jendroľ urobil hlúposť. Mieril na hlavu Elmera. A navyše v tesnej blízkosti jedného z dvojice hlavných rozhodcov. Chce to ešte následne za svojho spoluhráča k spokojnosti vykomunikovať Šturko. Ale Dominik Jendroľ, tvrdý hráč, ale v niektorých prípadoch musí lepšie odhadovať danú situáciu, v ktorej sa nachádza. V tomto prípade to však nezvládol. A hneď v úvode zápasu nitrianská presilovka, keďže Jendroľ dostal menší trest za hrubosť. Baláž na vhadzovaní. Bodák. Krivošík. Prihrávka medzi kruhy. Toto ale videl Šimún a zasiahol svojou hokejkou. Krivošík. Prešov nedokázal odhodiť puk do bezpečia. Bodák. Bolo to hraničné, ale udržal tretinu. Krivošík. Naspäť Bodákovi. Krivošík. Tentoraz spolupráca s Balážom, ktorý stál pár krokov od neho. Ale východňari sú úspešní a pozorní v obrane. Corgoni sa však rýchlo vracajú. Bodák. Tvrdoň. Baláž. Bodák. Pred ním zameta hokejkou Žilka. Ale chytať musel Eugen Rabčan. Chlistovovi sa ešte nepozdávalo následné dohrávanie od Filipa Bajteka, ktorého si v úvodzovkách povedané na koberček potom následne vytiahol Žilka. Ale všetko to ale dopadlo v rovine pád. Aj keď do istej miery už zbytočne sa zaháňal hokejkou Chlistov po prerušení hry na Bajteka. Teraz však nasleduje hadzovanie v strednom pásme. Vekiač vyhadzuje puk. Za domácich išiel dopredu zabojovať Klíma. Ale už Sýkora a jeho otáčanie hry. Podpora od Greena. A na istotu Rabčan. Sekúnd ešte budú mať Nitrania k dispozícii početnú výhodu o jedného hráča. Elmer. Bol to ťažší súboj s Turanom. Sikora však predstavoval pre Nitranov poistku. Teraz si to hostia prihrávajú za Rabčanom. Už to ale teraz dával dopredu Elmer. Rabčan reagoval a dostal to aspoň na modrú čiaru. Greenová strela do chraničov Rabčana. Elmer. Green poťahuje si to na oskol ziska. A oklamal Šimuna. Už pred bránkou Sýkora. Zasahoval Rabčan, ale sa Nitrania nezorientovali práve najlepšie v predbrankovom priestore. Prešov i hneď odpaľuje puk na opačnú stranu ziska. A Dominik Jendroľ opustil trestnú lavicu. Takže aj toto je jeden z dôležitých momentov pre prešovských hokejistov. Ale samozrejme musia si lepšie ustrážiť niektoré situácie, aby zbytočne nešli do silového deficitu na základe častých vylúčení a oslabení. Možno si to už aj uvedomil samotný navrátilec Dominik Jendroľ. V tomto prípade to Prešovčania prežili. Nauš. Snažil sa ho ozbrojiť Gajdoš. Nauš ale sa veľmi rýchlo vracia do pravého rohu mantinelu. Následne aj podobiedzaní Greena.
Stratil kontrolu nad pukom. A Eugen Rabčan. Z väčšej vzdialenosti je pokus Sebastiana Čederle. Rajč nešiel príliš do súboja proti Mezejovi. Nitrianský obranca viac menej vysunul hokejku, ktorú má dostatočne dlhú a poslal puk smerom na zadný mantinel. Rajčová práca. Jendroľ, Salituro. Dobre, vybrzdil súpera. Odrazený puk narobil ťažkosti Kašinkovi. Aucin v kontroverzii s Gajdošom. Hra pokračuje ďalej, Baláš. Po mantineli navítá Loša. To sú dvaja úspešní strelci z útorka. Krivošík. Dobrý pohyb tam bol od Aucina, ktorým zneistil nitrianského útočníka. Rabčan. Žilka. Už nedal mu žiadny priestor na spracovanie Lacka. Turán. Odohrali sme necelých 6 minút. Prešov Nitra 0-0. Vo veľmi dôležitom stretnutí, ako pre domáci, tak aj hostujúci tím. Ale o niečo vážnejšia situácia je pre Prešovčanov, ktorí túžia po tom, aby sa odlepili z 12. miesta tabuľky. Guli pred Rabčanom. Trochu nám stagnuje lepšie tempo a takisto aj nasadenie. Zatiaľ je to také obojstranne nepresvedčivé. Rajnoha dostáva sa teda do hry. Nepodržali si ho prešovskí tréneri ako Žolíka na horšie časy, ale točia od začiatku 7 bekov. Klíma. Za bránou Pilka. Gajdoš však vedel, ako si s ním poradiť hrou telom. Nitrania sa však dostali len po útočnú modrú čiaru. Kristov. Frederik Fekiač, ukazoval Samu Tkáč. Bola to príliš prudká nahrávka, z ktorej mohol rozohrávať Green. Nys v sledovaní Gilesa. Urobil dobrú robotu. Nys, Green, Mezej. Priamo do Rabčana, ale ten potrebuje, aby sa hra prerušila. Z nášho miesta bolo evidentné, že puk niekde letel do ľavého ramena prešovského golmana. Dôležité je, že Rabčan je v poriadku. Išiel on o taký malý otras, ktorý sa neraz stane v zápase, kedy puk zasiahne aj menej kryté miesto, alebo slabšie pokryté miesto, alebo prípadne ešte z
sú prípady, ak spadne brankárovi prilba z hlavy. Tedy je to trošku náročnejšie. Nauš. Girdakis. Bajtek. Pohrozil domácim. Hrabčanov zákrok. Nauš aspoň takýmto spôsobom obohral Greenovú hokejku. Dominik Jendroľ. Iný spôsob, ako doviesť svoj tým dopredu, nebol v tejto chvíli možný, len takéto nastrelenie. No, to sa napokon nevyplatilo, pretože je pískané zakázané uvoľnenie. A tu ešte raz previerka. Adama Sikoru. Hrabčan však v nej obstál. Gil. Vytlačil ho Turan. Prikorčuľoval tam aj Jendroľ. Girdakisov súboj so Sikorom. Gil. Ďaleko sa nepredral. Vitaloš. Obetavosť od Alcina. Naspäť na Vitalošovú hokejku. Ale jeho druhý pokus v rýchlom slede. Takmer prekvapil Hrabčana, ktorému tam vytváralo clonu niekoľko hráčov. Za chvíľu nám uplynie polovica prvého dejstva. V Prešove takmer plný dom čaká na úvodnú erupciu radosti. Ale musíme povedať, že momentálne z tých 8 minút a 36 sekúnd rozhodne nie sme nadšení a nadchnutí z toho, čo sme doposiaľ videli. Ďalšie zo vhadzovaní prešovskej obrany v tretine. Krajč. Alcín prešiel okolo Bodáka. Ale proti Gajdošovi už mu šťastie neprialo. Bodák. Chlistov dostal puk na modrú čiaru. Ale dopredu v rozpore s pravidlami prenikol Gajdoš. Antonín Staviania. A vedaňho aj Ivan Švarný. Ktorý aspoň takouto formou chce dodať vicemajstrovi energiu. Veľká príležitosť a v nej Žilka. Klíma. Žilku v tom momente neustrá Solenky, preto si prešovský hokejista prišiel pohodlne po buk. Klíma, znova Žilka. V tomto prípade už ranený Mezejom. Šimón obsadený na pravom krídle. Hokejku však nechal za sebou a má to aj svojho viníka. Je ním obranca Marko Stacha, ktorý dostáva menší trest za hákovanie, s čím sa ale nestotožňuje Jozef Baláš. Ale jeho názor bude iba vypočutý, ale nerešpektovaný.
keďže hlavné slovo na ľadovej ploche patrí rozhodcom. 10 minút a 5 sekúnd do konca prvej tretiny. Presilová hra týkajúca sa Prešovčanov. A elitní hráči sa ju pokúsia využiť. Giles, Girdakis, Gerlach padol na ľad po súboji s Krivošíkom, ale už je naspäť na korčuliach. Girdakis. Znova hra je prerušená. Ale už bolo guli vhodené. Na už pripuku. Gerlach. Giles. Girdakis. Rudko na Nausha. Tento vracia svojmu kanadskému spoluhráčovi. Giles. Gerlach. Krivošík ostatočne sa snaží sledovať, aby nepálil zo svojej obľúbenej parkety. Doražkový pokus Nausha. Kašík odolal. Girdakis. Tvrdý príklep, ale iba do Kašíkových betónov. Baláš, jeho odstrel po mantinelli, to znamená pre Nitru hlboký výdych a takisto aj prestriedanie síl. Vpred už ale mierí Gerlach, ktorý si nechal vypichnúť puk Sikorom. Aucín, Giles. Chyba v obranom pásme domácich. Zažehnal ju Ščurko. Aucin. Má tam Gerlacha a počítať môže aj so Ščurkom. Girdakis. Gerlach. Na druhú stranu. Na Aucina. Premiesňoval sa tam zároveň aj rozhodca Orolín. Zmaril tak zrod prešovskej príležitosti, respektíve toho, aby domáci rozprestreli svoj presilovkový dážnik v závere početnej výhody. Ale Stacha sa už môže spokojom pridať k svojim spoluhráčom. Posledný tým extraligy túto presilovku nevyužil. Salituro. Green. Už sa nastavoval telom Šimún, že odstaví Greena. Výborná práca od Nikitu Chlistova. Obranca, ktorý má schopnosť podporovať útok, príležitosť Prešovčanov. A Dante Salituro nedostal puk za Kašíkov chrbát. Elme, Tvrtoň, zrazená strela. Prešovčania sa poctivo vrátili do defenzívy. Žilka. Dominik Jendroľ. Dostáva hru smerom ku Kašíkovi, ale tamto majú pod palcom Nitrania. Buncisov vývoz puku, Čederleho zakončenie z ťažkého uhla a backendom. Hrabčan však spoľahlivo zasiahol. 6 minút a 55 sekúnd do konca prvej tretiny. Prešové svieti skóre 0-0, ale už bol tam akýsi náznak. O oživenie pri a jeden z rozruchov, ktorý spôsobil aj Chlistov a jeho prudký backend na Kašíkovo brankovisko, ale od jeho pravej žrtky sa nepresadil Salituro a takisto sa naklonilo Rabčanovi, ktorý likvidoval šancu Čederleho. Giles, Frederik Fekiač, nastrelenie na mantinel. Vitaloš sa nechal trošku zmiasť Girdakisom, Gerlach ale nebral puk na hokejku, snaha o rýchlu kontru hostí, zastavil ju Nausha, Gerlach. A
absorboval súboj s Gajdošom. Krivošík. Nemá to ale jednoduché, keďže sa tam objavil aj Rajnoha a ten dokázal ako tak prihrať Nespalovi, ktorý už ale hlasí problémy, z ktorý sa však v zápätí dostal sám. Tkáč ešte minul nejakú tú energiu, aby získal puk, ktorý v tejto chvíli má Šťurko. Ťažký prechod cez Bodáka. Filip Bajtek. Tkáč. Nitrania nevyšli z obranej tretiny. Zakončoval Šťurko. Bolestivo ale zasiahol Bodáka, ktorý v predklone odišiel na lavičku. Branislav Mezej. Turán, jeho hit nasadený na Gila. Salituro ťahá za kratší koniec pri Sýkorovi. Puk ide ale na opačnú stranu, tam už sa dohráva súboj Jendroľa s Gilom, ktorý bol silnejší a vyťahol puk pre Mezeja. Nitrianský kapitán a veterán v jednej osobe však prepálil Rabčanovú bránku. Naopak Krajč vyťahuje Prešovčanov do útoku. Nevyslyšal prosbu Turana, ktorý mu viacnásobne búchal hokejkou o ľad. Bol aj voľným hráčom. Krajč sa to ale rozhodol zobrať na seba. V tomto prípade mu to druhý gól v tejto sezóne a takisto aj prvý pre Prešov v zápase neprinieslo. Pred nami ešte záverečné 4 minúty prvej tretiny. Prešov Nitra stále bezgólový výsledok. Frederik Fekiač. Nebude to icing, ako poukazoval Kašík. Elmer, jeho prienik pomedzi viacerých domácich. Tí boli teraz príliš zhovievaví k tomuto. Dá sa povedať, že prenikal Grabčanovi ako nôž maslom. Takisto na to poukazuje aj tréner Fajt. Určite sa to nesmie stávať, aby si jeden hráč takto komfortne prešiel individuálne po útočnom pásme. Čederle. Ale Nátny držal Nisa na strelenie od Gajdoša. Solenský odstavený Girdakisom. A veľmi zlá rozohrávka domácich, ktorá vracia vicemajstra dopredu. Bajtek dozadu Greenovi. Nauš mal dobrý pohyb a vedel sa postaviť
naproti nitrianskej strele. Green, pretečovanie Baláža. Na zadnom mantineli však Nitranom chýbali hráči. Nátny zodvihol hlavu, ale prihrávať už mu znemožnil Krivošík. Mezej, Krivošík bez prípravy do predbrankového priestoru. Vidíte, ako Turán zneškodnil Baláža. Ešte nejaký náznak slomy do hry, ale veľmi rýchlo. Prípadná roztržka zažehnaná, pretože mužstva potrebujú hrať, potrebujú skorovať a zbierať ešte dôležité body v závere základnej časti. Nitra ešte aj so šancou definitívne preniknúť do kvalifikačnej skupiny o play-off, teda dostať sa na udržací 10. miesto aj po 5. marci, kedy odbije dlhodobá časť. Lacka zbieral hokejku. Aucin v príležitosti, Kašik vo veľkých problémoch. Svoju bránku dokázal v závere doslova uzamknúť. Stacha. Aucin môže nasmerovať Šarišanov do ofenzívy. Aj sa mu to darí. Už ale to bude trošku náročnejšie. Je tam proti dvom hosťom. Stacha telom zabojoval. A Sýkora sa zmocnil puku. Lenže na útočnej modrej čiare to slovenský reprezentant vzdal. Potreboval striedať. Giles. Klíma. Žilka. Stacha nemal prehľad o puku. Ostrejší súboj medzi Šťurkom aj Buncisom. V bolestiach ostáva pri mantineli Žilka. Stojí nad ním jeden z hlavných rozhodcov. Je to Marek Žák. A to v čase, kedy bola oznámená posledná minúta prvej tretiny. Žilka stále a kľačí na ľade. Neviem, či tam išlo o nejaký taký skrytý úder hokejkou, alebo vlastným pričinením sa dostal do momentálneho stavu. Potom ako išiel celkom srdnato za tým pukom a bol tam pod nohami Stachu. No, bol tam pad cez nohu Buncisa, ale je naozaj ťažké definovať, z čoho pochádza súčasná bolesť prešovského hokejistu. Nespala. A tvrdo dohratý, ale zároveň čisto. Klistov. Nys a jeho backendovka, ktorá uviazla pri brankárovi Bezpalovi, ktorý sedí pod dekou a robí dnes Rabčanovi dvojku. 18 sekúnd do konca prvej tretiny. Turán. Znova hra je prerušená. Tých prerušení je v rámci prvej časti nespočetné množstvo. Rozhodne to brzdí v kvalitnom vývoji zápasu. A aj tak sa zbytočne preťahuje prvá tretina.
Gerlach ešte v posledných sekundách. Ide bojovať Girdakis. Tento backhand však by už nič nevyriešil pre domácich. No, v prvej tretine sme veľa toho zaujímavého nevideli. Trošku nám to ožívalo zhruba okolo nejakej 15. minúty. Takže za stavu 0-0 odchádzame na prestávku a po druhýkrát sa po 18 minútach prihlásime z podprešovskej Kalvárie. Po druhýkrát sa hlásime z prešovského zimného štadióna. Po prvej tretine hrajú domáci hokejisti s Nitrou nerozhodne 0-0 a videli ste aj asistenta trénera domácich Dušana Brinska, ako sa prežehnal. Pretože Prešov hrá možno jeden z kľúčových zápasov, keďže potom Šarišania sa dnes rozlúčia so základnou časťou na domácom štadióne a následne ešte 4 zápasy. I budú na nich čakať už iba na klziskách súperov. Z toho jedna dohrávka hneď 1. marca v Košiciach. Je to duel, ktorý sa zo zdravotných dôvodov v kádri Prešova presunul zo 6. januára
na 1. marca. Takže určite aj preto tá bohatá divácka kulisa pri Torise. Jednak, aby diváci pomohli svojmu týmu svojimi hlasivkami. A jednak prídu sa rozlúčiť so základnou časťou tejto sezóny. Nauš. Zastavil ho Lacka. Pokus o rýchlu rozohrávku, ale komunikácia Gajdoša a Sikoru zlyhala. Zakázané uvoľnenie, ktoré posúva Prešovčanov pred Libora Kašíka. Adam Sikora a jeho šanca, ktorá ostala nevyužitá. Aucin. Potom ako nevystrelil Salituro, Rusovi to už sadlo na hokejku o niečo lepšie. Ale pre Kašíka to bol zákrok z kategórie pomerne lacných a jednoduchých. Nebolo to nič zložité pre neho. Krajč. Šikovný teč. Prezentoval sa ním Salituro. Aucin nasmeroval prihrávku Krajčovi. Ale narazil len na dobre postaveného Gajdoša. No, zdá sa, že aj druhá tretina bude v takom mŕtvom duchu ako tá prvá. Samozrejme, budeme veriť, že sa mýlime, pretože chceme vidieť kvalitný zápas. Ten na teraz neprichádza. Oliver Turán. Žilka. Sná oblok, ktorá prichádza od Marka Stachu. Šťurko. Dokázal pretlačiť puk na čiaru Turanovi. Po jeho koncovke sa zapotil Kašík. Žilka. Klíma nevzal puk Buncisovi. A súboj Elmer versus Turan sme už nevideli. Nakoľko opätovne sa odpískalo zakázané uvoľnenie prešovským hráčom. Nitrianským hráčom, pardon. Giles našiel si priestor na strelu z pravého kruhu. Kašík pripravený. Takis. Pred brankou chcel operovať Gerlach. Bolo mu to znemožnené pozornou nitrianskou defenzívou. Mezej. Rabčan zlikvidoval príležitosť, ktorú mal Čederle. Teraz skrotil pokus Greena. Ale ešte nebol všetkému koniec až v tomto okamihu. Samuel Solenský nenašiel úspešný recept na gólmana Prešova.
Listov a dozadu Rajnohovi. Ten sa môže rozbehnúť, ale zvolil prihrávku smerom na Šimuna. Prešovský kapitán nebol voľný. Po prerušení hry sa bude hádzať buly v stredovom kruhu. Šimún prehral proti Balážovi. Bodák. Krivošík. Gajdoš. Bodák. Baláž vyzýval k aktivite Krivošíka. Ten trochu zaostal. Rabčan. Listov. Rajnoha. Zahrávajú sa Šarišania s ohňom aj s pukom na svojej polovici. Vyzerá, že už by to mohlo byť v poriadku. Avšak Lacka prihral Gilovi, ktorého kľučky neplatili na Chlistova. Rajnoha. Kugale vypadol pred Sikoru, ktorý ho dal Vitalošovi. Opäť Adam Sikora. Lacka je väčším pánom pred brankoviskom domácich ako Rajnoha. Aj to značí a svedčí o slabšom dôraze domácich v dôležitých miestach ľadovej plochy. Puk pre Prešov. Turan svoje krátke zaváhanie rýchlo opravil. Aucín. Salituro spoza Nitranov, ale len na betóny Kašíka, ktorý si ich vopred spojil a pripísal si úspešný zákrok. Ešte Šarvátka. Ale ide to len o také skúšanie nervov. V každom prípade konverzovať sa chcelo Jendroľovi s Elmerom. Bola aktivita Aucina a Salitura, z ktorej bola vyťažená následne Slana Kašíka. Girdakis snažil sa nechať za sebou Buncisa, to sa mu aj podarilo. Hra už je na modrej čiare domácich. A stále len zakázané uvoľnenie. Obrovské množstvo nepresností na obidvoch stranách. Ako keby aj Prešovu, aj Nitre chýbal taký cit pre prihrávku. Teraz to však pekne spravil Giles. Po zákroku Kašíka si publikum zahučalo. Tvrdoň neprenikol do koncovky. Čo teraz Green? Do konštrukcie Rabčanovej svätyne. Krajčovi ale krátko na to chýbala rýchlosť.
Znova Nitrania, Elmer. Bolestivo nastrelený Frederik Fekiač, ale jeho mužstvo je v situácii, kedy potrebuje blokovať čo najväčší počet streleckých pokusov. Tuto bola Greenová strela do žrtky. A vidíme, že akési prvé trenerské ostrohy nasáva aj obranca Ivan Švarný. Možno sa nakoniec nájde v práci kouča a po ukončení kariéry sa vydá touto cestou. Nebude prvý ani posledný, ktorý sa takto rozhodne. Gajdoš. Čederle môže prihrávať dopredu, zachytil mu to Šturko. Nitranov ale nevytrestal za túto laxnú prihrávku. Ani netrafil bránku Libora Kašíka. Gajdoš, Čederle. Ale iba na prešovskú stranu, tam bol Nátny. Pokus o križnú prihrávku. Klisov však nevyslal. Ukázať sa mu snažil Žilka. Diváci chcú naštartovať Prešovčanov. Ale tí ako keby zatiaľ možno ani o to nemali záujem. Alebo ťažko povedať prečo. Alebo možnosť a aj dôležitosť dnešného duelu je do istej miery takým zväzujúcim prvkom. Vtedy sa mužstvám zvykne nedariť. Krivošík. Bajtek. Stacha. Nitra aj pri hre 5 proti 5 preukazuje, že by chcela byť veľmi aktívna v pásme. Preto aj Rabčan s ďalším zákrokom. ...28. minúta. Prešov Nitra stále 0-0. Green naviazal na seba Gerlaka, Dominik Jendroľ. Gil. Mezej. Ale nitrianský kapitán pálil už z nedovolenej pozície a teda Nitranom pískajú offside. Sunakterov do stredného pásma. Kvôli záležitosťou medzi Girdakisom a Buncisom zvíťazil na ňom lotyšský hráč. Girdakis. Turan. Nevysúval sa radšej zo svojho postu zadáka. Okamžite sa usadil naspäť na čiaru. Buncis skončil na ľade. Fauloval Max Gerlach. Aj keď Američan spoločne aj s Nalšom či Šimunom reklamujú, že aj predchádzajúce zákroky Nitranov mali byť opískané. Dokonca to teraz jasne gestikuluje aj kapitán Šimun, ktorý len nechápavo krúti hlavou, prečo
A Prešov nezískal presilovku, ktorou momentálne disponujú hostia spod Zobora. A najlepší extraligový strelec bude Šarišanom chýbať. Tam to bolo na Girdakisa. A tam trochu viac išla hokejka Gerlaka smerom na Buncisovú tvár. Ťažko však povedať, či ho skutočne zasiahol, alebo to bolo len niekde do oblasti ramena. Dôležité je, že ju to početná výhoda Nitranov. Rabčan od začiatku zamestnaným mužom. Baláš, Bodák. Naspäť Balážovi, Bajtek. Aucin sa už zaťahoval ku Tvrdoňovi, ktorý si musel vymeniť miesto s Bodákom. Aucin urobil to veľmi zle, keďže Nitrania mu takmer zobrali puk z hokejky. Následne zabojoval Turan. Tento vstup do pásma bol povolený pre hostí. Odobril to aj čiarový arbitér. Alcinovi sa podarilo vyhodiť puk cez všetky čiary. Vidíte Jozefa Baláža, ktorý ukazuje 2 minúty pre prešovského hokejistu. Ale určite sa to trestať nebude, pretože Alcin v náročnej pozícii odpaľoval puk na druhú stranu. A bol teda aj pod tlakom nitrianskych hokejistov. 55 sekúnd si už odsedel Max Gerlach. Nitrania ďalej kujú plán, ako dospieť otvárať svému gólu zápasu. Elmer. Gil mu vracia prihrávku. Adam Sikora. Povyšiel z bránky Eugen Rabčan. Bolo to veľmi dôležité pre domácich. Puk sa nachádza pri Liborovi Kašíkovi. Elmer, už sledujeme rýchly návrat Nitranov do pásma. A skvelo Chlistov, ktorý bol zohnutý na jedným ťahom hokejky. Zobral puk Elmerovi. Ten privádza Corgoňov dopredu. Omantinel a jeho prenesenie na Sikoru. Chlistov, ktorému puk odskočil do brankoviska a určite vystrašil tohto muža, Eugena Rabčana. Ktorý okamžite zobral puk do lapačky a prerušil hru. 11 sekúnd dostáva Gerlákovi do návratu. Green. Bajtek. Baláš spoza brány. Aktívna šermovačka o puk pred Rabčanom. Gerlach už je naspäť. Diváci cítili priestor zautočiť, keďže okrem Gerlaka boli prítomní aj Girdaki s Naušom. Teda kompletná prvá formácia prešovských hráčov. Ale to chcenie bolo príliš veľké. To je Šarišanov pribrzdilo na útočnej modrej čiare. A kvôli offsajdu že bubli v strednom pásme. Turán po ľade a za Kašikovú bránku. Čederle. Tkáč. Turán nechce nemu pomohol. No, Turán vystrelil po odpískaní a hneď dve nitrianske osy, a to Gajdoš s Bodákom, si išli na neho vyšliapnúť.
Zaplietol sa tam aj Dominik Jendroľ. Ale tu vidíme správne gesto zo strany Turana. Prišiel sa ospravedlniť Kašíkovi za ten vystrelený puk po prerušení. Nitrianský brankár to prijal, takže je všetko v poriadku. Bude to mať ťažké presadiť sa po ľavom krídle. Vitaloš postupoval možno aj na hranici dovoleného. Gerlach. Girdakis ide po Vitalošovi pred brankoviskom. Osobné súboje sa teda dohrávajú na 100%. To už vidíme od samého začiatku stretnutia. Ale stagnuje nám hokejová kvalita. Hokejová kvalita, aktivita. Pekné akcie z oboch strán. Aj keď samozrejme berieme argument, že je to veľmi dôležitý duel pre obe strany. Ale určitá dávka kvality jednoducho musí byť. A tu stále nevidieť. A to už sme sa preklopili do druhej polovice riadnej hracej doby. Prešov Nitra 0-0. Elmer. Jeho prienik okolo Gilesa. Šťurko slabo vyhadzoval. Giles sa však vysunul a pokúsi sa podporiť spoluhráčov vpredu, tak napokon nie. Určite počujete skandovanie prešovského publika. Ktoré chce však vidieť góly, a to najmä v nitrianskej sieti. Dominik Jendroľ. Neprešlo to na Šimuna. Následne Baláš. Naspäť na Jendroľa. Turán. Káč. Opätovne Oliver Turán. Zostrelil najskôr Gajdoša, získal tak priestor. K ďalším streleckým pokusom na Kašíka už neprichádza. Dominik Jendroľ. Turán. Ťažšie je to v aktuálnej situácii pre Prešovčanov so striedaním, keďže striedačku majú vzdialenejšiu, ak by chceli rýchlo prestriedať zo zadných radov. Minút a 27 sekúnd do konca druhej tretiny. Solenský. Nice. A poistka v podobe brankára Rabčana. Koncovka Filanisa, ktorému nabíjal Čederle. Rabčan zvládol pokryť. Chlistov išiel na opačnú stranu.
keďže oproti sebe už mal Lacku. Jedlák, chýbajú mu centimetre, ale tento raz si zobral do hlavy, že tento puk musí chytiť, hoci išiel vysoko. Nauš. Vľavo Girdakis. Zatiaľ bez prítomnosti akéhokoľvek Nitrana. Nauš však stráca puk. Spolupráca Buncisa so Sikorom. Bola neúspešná. Green. Gil. Sikora sa ukazoval na hranici bránkoviska. Prihrávky sa však nedočkal. Lacka. Gil. Urobil to najlepšie ako mohol a pripravil strelecký priestor Marekovi Tvrdoňovi, ktorý otvára skóre. Vydarená nitrianská akcia. 34. minúta je už gólová, ale to určite a rozhodne neteší domáce obecenstvo, keďže sa pozerá na strelca nitrianskeho presného zásahu Mareka Tvrdoňa. V danom momente však Gil urobil to skvelo, naznačil prihrávku, potiahol si Nátneho do strany, otvoril cestu Marekovi Tvrdoňovi. Jednoducho veľmi dobre zvládnuté zo strany Gila. Marek Tvrdoň sa už mohol pokojne iba postarať o presnú koncovku, ktorú dosiahol. Frederik Fekiač. Salituro vyčkával, čo urobí Vitáloš. Tento nahadzoval Zarabčana. Fekiač. Giles. Hľadisko si pýta vyrovnanie. Aucín. Giles. Ďalší aj puk, o ktorý Prešovčania úplne lacno prišli. Spočíva to len vo veľmi zlých prihrávkach. Bajtek. Aktívny Giles. Tomáš Klíma. Dáva nádej svojmu týmu, avšak iba prestrelil. Nešiel do kombinačnej akcie s Alcinom ani Žilkom. Šturko. Bajtek. Turán. Jendroľ. Na križnú prihrávku nebol priestor. Krajč. Za ním Bajtek, ale nitrianský hokejista sa už venuje inému Prešovčanovi. Baláš veľmi obetavo. Hrajte ďalej, ukazuje jeden z čiarových rozhodcov. A tento raz to už neplatí. Minúty a 54 sekúnd nás delí od uplynutia prostredného dejstva. Nitra vedie v Prešove 1-0, kam ju poslal Marek Tvrdoň po perfektnej práci. Sahira Gila. Čederle. Gerlák. By bol trošku pomalší puk. Mohol ho získať na svoju hokejku. Nauš. Solenský mierne prepadával pri Girdakisovi. Rajnoha.
Nikora. Lacka, Vitáloš. Opäť Jakub Lacka po ľade. S ťažkosťami, ale do bezpečia zahrával Rabčan. Vitáloš. Dvojica Giela Lacka. Vitáloš. Vylepšil si pozíciu, ale neskoroval. A takisto mieril nepresne z uhla Gil, ktorý tak mal šancu pripojiť si k tej prihrávke aj presný zásah. A ten si však ešte musí počkať. Tvrdoň. Chlistov veľa proti nemu nezmohol. Buncis. Toto už bola poriadne prehnaná prihrávka. Aj keď neviem, na čo čakal čiarový rozhodca, keďže ten offside bol evidentný, zbytočne len tak bol priliatý olej do ohňa. Takisto bola aj veľavrávna reakcia Kirtakisa pri odchode na striedačku. Mezej. Mezej. Klíma. Pekiač. Žilka. Úplne zbytočná strela od Žilku. Už keď sa mu snažil uvoľniť vľavo Klíma. A takisto v tesnom závese bol aj Šturko. Čo vyprodukuje kapitán Šimún. Počkal si na neho Mezej. Takže a duel kapitánov. Salituro. Šimún. Posledná minúta na druhej tretiny. Šolčania s jednogólovým mankom. Šanca. Aurel Naus však nevyrovnal. Adam Sikora stretol sa s Turanom. Ale ani takýto súboj mu nerobí problémy. Salituro. Teraz Sikora lieta ako špinavé prádlo z jednej strany na druhu. Preto sa aj dotkol hokejkov tej prešovskej prihrávky, ktorú zbrzdil Gerlák. Už to ale Prešov asi nebude mať na ešte záverečný strelecký pokus. Nie je totiž kompletne nasťahovaný vpredu a ani pri puku. Ten odviedol do stredu ľadovej plochy Sahir Gil, ktorý sa podieľal na doterajšom jedinom góle Mareka Tvrdoňa z 34. minúty. Tak s týmto konštatovaním odchádzame na prestávku. Po 40 minútach Prešov Nitra 0-1.
V Prešove sa pripravujeme na štart tretej tretiny. Domáci prehrávajú s Nitrou 0-1, ale určite si cez prestávku niektorí pozreli výsledok z Liptovského Mikuláša, ktorý prehral doma s Banskou Bystricou 1-4. A to by malo teda nútiť Šarišanov bojovať a dať trošku viac do toho života smerom dopredu, keďže z aktuálnej trojbodovej straty na Liptovský Mikuláš v prípade dnešného úspechu to môže byť už bodovo vyrovnané. Lavička Prešovčanov v zábere. Tretie dejstvo je spustené, no a uvidíme, ako sa bude dariť predovšetkým východňarom, ak majú vedomosť o konečnom rezultáte z Liptovského Mikuláša. Bajtek. Krivošík mal šancu presadiť sa. Rabčan zachytil jeho strelecký pokus. Gerlák, Girdakis, Chlistov. Nemohol to vracať Girdakisovi, ten bol strážený Mezejom. Girdakis sa však snaží odpútať od baláža. Podarilo sa mu to, Aucín. Bajtek. Placka. Ostáva bez puku. Otvára sa teda cestička pre Šarišanov na založenie útoku. To sa ale skončilo. Placka. Gil. Posielal do predbrankového priestoru ponuku na tyč. Akcia Nitranov. Chýbala však už iba koncovka od druhej Rabčanovej žrtky. Marek Tvrdoň. Povozil Turana, ale nezaskočil Rabčana. Ten, keď sa zodvihol, puk ostal ležať v brankovisku.
Tomáš Klíma. Žilka. Klíma však nezvládol prihrávku na Šťurka. Musia sa tak urýchlene vracať dozadu domáci. Frederik Fekiač. Elmer sa na ňom vyfauloval. A pôjde za to pikať na trestnú lavicu. Pre Prešov prichádza golová ponuka. Len už je na samotných hokejistoch. Či sa budú ukázať o jej 100% využitie. Girdakis versus Baláš. Teší sa hostujúci hráč Krivošík. Nesplašil sa a nešiel bez prípravy vyhadzovať puk, keďže okolo neho korčuľoval Nauš, Gerlák, Giles. Girdakis, Aucin. Naušovi sa to zaplietlo medzi nohami. Baláš môže hrať. Aj musí, pretože sa bude vylúčovať aj na strane domáceho mužstva. Aurel Nauš tak pripravil východňarov o presilovú hru, ktorú si domáci v úvodzovkách povedané užívali len 35 sekúnd. Nová reklamácia od Eduarda Šimuna. Musí sa však zmieriť s tým, čo bolo odsúhlasené rozhodcami. Listov. Prekážal mu pri prihrávke Salituro, Gil. Nevykúzlil úspešný backhand pre Adama Sikoru. Aucin. Za ním Budák. Listov. Musel ale opustiť modrú čiaru. Odtlačil ho Klistov. Aucin však trošku zaspal. Nevenoval sa dostatočne tejto situácii, z ktorej však Nitra nič nevyťažila. Klistov. Turan. Girdakis. Jeho strelecký pokus z ľavého kruhu. Ani len neohrozil Kašíka. Gerlák. Green. Buncis. Green. Elmer si odsedel svoj trest. Výborná reakcia Rabčana, ktorý vyrazil zakončenie Greena. Nitra však aktívnejšia, hoci je už po presilovke. Teda ešte je to presilovka, keďže Aurel Nauš ostal na trestnej lavici. Krivošík. Greenová strela zrazená domácimi. Ku ďalšej sa už Krivošík nedostal aj vďaka Turanovi. Aurel Nauš takisto už opustil trestnú lavicu. Krivošík. Bajtek.
Stacha. Presne na Rabčana, ktorý úspešne zasahoval. Minúta 24 sekúnd, to je čas, ktorý sme stihli odkrojiť z záverečného dejstva. A v ňom Prešov naďalej hľada spôsob, ako pokoriť Kašíka, ktorý zatiaľ drží nulu. To už ale neplatí v prípade jeho náprotivka Rabčana. Frederik Fekiač, Šimún. Poradil si hoci s problémami, aj s Kilom, aj s Tachom. Frederik Fekiač, strela úplne mimo, ale veľa možností pri jej realizácii nemal. A Vitaloš vyskočil po Žilkovi, ušetril mu tam dvojnásobný krošček. Aj správne sa zachoval prešovský hokejista, že zbytočne neoplácal. A vybojoval tak ďalšiu dôležitú početnú výhodu, pri ktorej si už Prešovčania sami musia položiť otázku, kedy chcú konečne skorovať, ak nie teraz. Salituro. Baláš prehral v hadzovanie. Gerlach. Aucín. Chlistov. Namieril vedľa. Aucín. Gerlach. Aucín. Chlistov. Salituro. Gerlach, Aucín, Chlistov, znova Salituro, ten istý kolotoč v podaní Prešovčanov, avšak bez potrebnej tvrdej koncovky na bránku. Chlistov, Gerlach, Salituro, Aucín teraz ale odišiel z predbránkového priestoru, znova len za bránu. Zatiaľ sa Prešovčania nehrnú pred Kašíka. Listov, Salituro nevystrelil, chcel podporiť Gerlacha a tak mu venoval prihrávku, ktorá ale na neho neprešla. Green však ukončuje terajšie prešovské náznaky príležitosti o vyrovnanie. Listov, Aucín, jednoducho mu dovolili Corgoni dostať sa do tretiny. Gerlach, Aucín, Salituro, Chlistov neúspel svojou tvrdou strelou, upratovať môže Gil, podarilo sa mu to. Nitrania veľmi rýchlo striedajú, potrebujú si rozložiť potrebné sily. Aucín, krásna sťahovačka, vystrelil na Kašíka. Ten dokázal vytesniť jeho strelu na ochranu sieť. Zatiaľ čo o 5 sekúnd sa k Nitranom pripojí potrestaný Martin Vitaloš. Ale krásne sa zbavil Bajteka Alexander Aucín. Je to naozaj veľký technik. Vidno na ňom tie roky strávené v nadnárodnej KHL. Šurko. Chcel to vziať na seba. Trafil len zadnú časť Gajdoša. A je po prešovskej presilovke.
a Filip Zbuncis. Na modrej čiare prepadol Fekiač. A pokrčený Ladislav Šturko. S veľkými ťažkosťami doslova ho stiahol na striedačku Šimon. Daniel Tkáč. Solenský mal priestor vystreliť. Pomýlil si však sieť. A dostal puk nad bránku Eugena Rabčana. Irdakis. Táto strela išla mimo. Nys. Veľa pre Nitru nezískal. Pokúša sa však o to. Leščenko, ktorý sa objavuje na ľade. Baláš. Trošku zakrútil hlavou, pretože domnieval sa, že zo strany Turana mu bol nasadený Kroštek. Listov. Salituro. Aucín. V predbrankovom priestore Krajč. Jeho prítomnosť sa takmer vyplatila pre domácich. Strieľal od modrej čiary Nátny. Klistov. Nátny. Iba do Kašíkovej lapačky. Stacha. Krivošík nezískal prihrávku. Lepšie povedané, nespracoval ju hokejkou. Gil. Sýkora. Následne Fekiač len do pety Jakuba Lacku. Hneď na to zásah Hrabčana. Gil. Táto koncovka iba preletela okolo Hrabčanovej lapačky. Nezmocnil sa z nitrianskej strely Lacka. Toto ani neprešlo do priestoru bránky. Eduard Šimún nešiel do vykľučkovania bodáka. Skúsil rýchly švih, ktorým sa však nepresadil. Sahir Gil. Výborne Rabčan. Gajdoš. Hra je prerušená. Puk prepadol cez plexisklo. Už sa tam a zbierali dvaja či traja fanúšikovia, že si zoberú domov cenný suvenír. Na tu je Ladislav Šturko. V obrovských bolestiach sa akým takým spôsobom doplazil k vlastnej striedačke a dovnútra ho zasunul kapitán Šimún. A aj pod je odhalený. Prečo s bolestivou grimasou odchádzal Prešovčan z ľadovej plochy. Elmer. Jendroľ dôrazne v súboji s Buncisom. Elmer. Gerlach. Irdakis. Gerlach. Dominik Jendroľ. Aucín. Irdakis. Je to však zle od Prešovčanov. Sú v pásme, ale tie prihrávky
sú úplne niekedy nepochopiteľné na malý priestor, ako prudko si dokážu medzi sebou prihrávať. Takto sa iba ťažko Šarišania dopracujú k vyrovnávajúcemu gólu. Sedem minút a 36 sekúnd do konca tretej tretiny. Prešov Nitra 0-1. Samuel Krajč zatiaľ neúspešný v súboji s Gajdošom, spoza ktorého nastrčil hokejku Šimún, preto Krajč má puk pri sebe. Salituro. Charlesová prihrávka Chlistovovi. Ten poslal slušný strelecký pokus, ktorý si pýtal teč, ale nikto sa na to nenašiel, nejaký exekútor, ktorý by to zvládol sklepnúť do kašíkovej siete. Následne zakázané uvoľnenie hráčov úradujúceho vicemajstra. Girdakis si už po niekoľkýkrát zopakoval vhadzovanie proti Balážovi. Jakub Lacka predieral sa pred branku v spoločnosti Sýkoru. Ale toto nitrianske duo nevyzvalo k zákroku brankára Rabčana. Dominik Jendroľ. No, už ostal na prázdno. Išiel si to ale opätovne vybojovať, ale ani to sa mu nepodarilo. Mezej. Šikovný teč podaní Lacku. Pokračovať môže vo vedení puku Sýkora. Aj napriek tomu, že došlo k jemnej zrážke s Fekiačom. Corkoni sú za útočnou modrou čiarou. Mezej. Listov. Elmer. Buncis. S očakávaním hľadal Rabčan puk, na ktorý prvýkrát nevidel, ale potom už mohol predviesť úspešný zákrok. Buncis. Vardoň. Nitrania s pukom na hokejke. Hoci v tomto momente už to tak nie je. Šimún. Chlistov. Strelu mu zmaril Elmer. Perfektne dozadu aj Giles, ktorý zobral Elmerovi šancu na únik. A ešte navyše aj vybojoval faul Nikita Chlistov. Elmerovi trošku vytiekli nervy. A neprimerane atakoval prešovského protivníka. Ďalšia presilovka pre domáce Koňare. Na teraz je to od Prešovčanov taký festival zahodených presilových príležitostí.
Ešte sa však ide skúmať video z toho inkriminovaného zákroku. No, tak Elmer si teraz dovolil pri hlavných rozhodcoch, ktorí sa zbierali, že pôjdu pozrieť si video záznam a buchnúť hokejkou o plexisklo. Takže mu naskočili aj ďalšie 2 minúty za nešportové správanie. A ešte od Elmera tam prichádzajú aj nejaké vety smerom na rozhodcov. Tí sa mu ale nevenujú. Takže Elmer sa dopustil faulu do oblasti hlavy a krku Prešovčana Chlistova. Nespokojný Elmer, ale môže byť nespokojný a nazlostený iba na seba. Jednoznačne mal iným spôsobom ovládať emócie. Takto zbytočne zavaril svojim spoluhráčom 5 minút pred koncom duelu. No a v súčte 6-minútová presilovka, pretože 4 minúty inkasoval Elmer za to napadnutie hlavy a krku a plus 2. Týkajúce sa nešportového správania. Tie si zbytočne privolal, keď buchol hokejkou o plexisklo v čase, kedy sa prezeral opakovaný záber. Takže Prešovčania majú čo robiť. Takáto príležitosť sa už im pravdepodobne dnes nenaskytne. A stále čakajú na prvý gól, ktorý prichádza. Tak napokon sa to Prešovčanom, vážení športoví priatelia, podarilo. Alexander Aucin by mal byť úspešným autorom, keď som správne videl a spred kašíka tečoval puk do bránky. Prešov Nitra 1-1. A prsty v tomto gole bude mať aj Max Gerlach. Green možno ani nevedel, že má za sebou ešte Aucina. Venoval sa Naušovi. A už keď bolo zle, až potom videl tam ruského útočníka, od ktorého hokejky skončil puk v bráne Nitry. Takže 56. minúta patrila Alexanderovi Aucinovi, ktorý vyrovnal na 1-1. A ostáva ešte na ľade. Elmerov trest pokračuje, pretože bol vyšší. Bajtek. Aucin, Salituro, Listov. Skvelú prácu odviedol Filip Bajtek. Nitra sa môže druhýkrát nadýchnuť. Má tam štvoricu Baláš, Krivošík, Mezej a Green. Aucin. Vymenil si puk s Gerlachom.
Nauš. Dobrá strela a takisto chválime aj Kašíka za to vyrazenie puku na ochranu sieť. Juraj Fajt berie oddychový čas. Jeho zverenci sa nakopli a nabudili tým Aucinovým zásahom. Preto prichádza aj tento taký taktický oddychový čas. Pre domácich aj logický. Jednak na to, aby tréneri doplnili svoje inštrukcie, ale jednak aj kvôli tomu, aby zbytočne Prešovčania neuleteli v závere zápasu. Gerlach. Pre Nitru ešte krutý čas, 2 minúty a 20 sekúnd. Gerlach. Aucin, veľká šanca, dáva gól na 2-1. Obrovská radosť. V Prešove Alexander Aucin má zarobené na to, aby sa stal hrdinom dnešného zápasu. Z ničoho nič. Domáci Prešov stal z mŕtvych. Prespela mu teda tá presilovka, ktorá vyradila Elmera na 6 minút a zúročil ju Alexander Aucin. Vidíte veľkú radosť a nadšenie prešovského publika. Ale opäť sa ukázala šikovnosť Alexandra Aucina, ktorý spracoval Kašíka a po peknom backende upravuje výsledok na priebežných 2-1. Ešte raz, krásne to urobil Aucin. Green mu nestačil či už zablokovať, alebo nadvihnúť hokejku, proste akýmkoľvek spôsobom ho eliminovať. No a priebežná tabuľka hovorí, že vďaka lepšiemu skóre je Prešov na 11. priečke. Liptovský Mikuláš teda sa prepadáva zatiaľ na posledné 12. miesto. Samozrejme ešte nebudeme nič predbiehať, keďže ani Metropole Šariša nie je nič ešte isté. Ale veľký kus práce a presilovkovej práce spravil Rus Alexander Aucin. Má zarobené na hat-trick, tréneri mu veria, nechávajú ho na ľade. Teraz má puk. Turán, Aucin. Elmer teda poriadne zavaril Nitranom. Tí ho určite nebudú chváliť cestou domov. Prakticky im zobral vedenie 1-0. Posledné 2 minúty záverečnej tretiny. Sýkora, Gajdoš. Giles. Šimún. A Gajdoš strácal nervy. Pri Seanovi Gilesovi. No, teraz si dovolím povedať, že trošku sú tie emócie nezvládnuté. Sean Giles pôjde na trestnú lavicu. Ešte provokácie medzi ním a Gajdošom. Akurát tesne pred tým súbojom som sa chcel oprieť o to, že Prešovčania si v nedeľu prehajdákali duel s Michalovcami. Vyhrávali 2-1, ale 73 sekúnd pred záverečným klaxonom si nechali streliť vyrovnávajúci gól od Radovana Puliša. Ale
a potom prišli aj o ten bod navyše. Teraz sa budú východňari modliť, aby sa nezopakoval víkendový scenár. Aj keď je pomer síl vyrovnaný 4 proti 4, neočakávané udalosti sa v hokeji vyskytujú. Tento pokus Baláža. Baláž ukazuje, že vyrovnal na 2-2. Ale nikto nevie, ako sa ten puk dostal do siete. A druhé prezeranie videozáznamu. Toto jednoznačne musí byť. Musíme poznať, či pôjde o regulérny gól. Z tohto pohľadu absolútne ťažko určiť. Ako to tam zapadlo. Ale keďže Rabčan to vyťahoval z brany, tak iný verdikt ako potvrdenie gólu pravdepodobne ani nepríde. Zatiaľ tomu všetko nasvedčuje. Tak nakoniec nie. Nakoniec muselo to prejsť niekde zvnútra. Respektíve z vonkajšej strany bočnej siete. Skutočne je ťažké sa k tomu vyjadriť. Vedia to iba arbitri a videorozhodca Rastislav Gajan starší. Prešov vyhráva nad vicemajstrom 2-1. A teraz bude odpískaný faul Klistovovi za podrazenie Kašíka. Kto vie, prečo takto konal ruský obranca? Teraz si berie oddychový čas aj Antonín Staviania. Minúta 17 sekúnd do uplynutia zápasu v Prešove. Libor Kašík využíva šancu ísť na striedačku a teda vicemajster hrá powerplay. Jozef Baláž vystrelil. Rabčan celkom neistý, ale nedal sa prekonať.
Nakoniec teda máme tu taký nervy drasajúci záver. Kašík prenechal Rinovi. Krivošík. Kašikov druhý návrat do bránky. O 6 sekúnd. Elmer príde do hry. A vlastne on spôsobil tento prešovský obrat. Kašika už striedačka vyzvala, aby nakorčuľoval naspäť. Ide tam aj Elmer. A šesticu doplnil Filip Bajtek, Krivošík, Green, Gil. Šimon naháňal vlastnú hokejku, stihol si ju vziať naspäť. Gil išiel do dobrej príležitosti na strelu, ale rozmyslel si to. Šimon a pôjde na trestnú lavicu Krivošík. Ten tvrdo dohral prešovského kapitána. A bol mu teda udelený, aspoň takto avizoval Tomáš Orlín, trest za faul lakťom. Napokon potrestaný Filip Bajtek, ale už toho času niet pre Nitru na vyrovnanie a navyše boli pred Kašíkom. Aucín. Sahir Gil. Jozef Baláš. Na neho sa budú spoliehať Sorgoni. Je to ich strelec, výborný Eugen Rabčan. A už sa pravdepodobne nič nestane v tomto zápase. Je dobojované, prešovskí hokejisti otáčajú v tretej tretine duel s Nitrou a spravili mimoriadne dôležitý krok k záchrane medzi extraligovou, teda medzi slovenskou hokejovou elitou. Prispeli k tomu dva presné zásahy počas presilovky, kedy bol vylúčený Elmer, tak dvakrát to vytrestal Alexander Aucín. Prešov sa dnešným víťazstvom dostáva z 12. pozície. Na poslednú priečku padá Liptovský Mikuláš. Takže Prešov zaznamenal víťaznú rozlúčku so základnou časťou na domácom štadióne. A teraz budú nielen hráči, ale predovšetkým fanúšikovia veriť, že v tých posledných 4 zápasoch vrátane jednej dohrávky 26. kola, ktorá je na programe 1. marca v Košickej Steel Arene, že dokážu si z týchto stretnutí odniesť čo najväčší počet bodov, aby si poistili existenciu slovenskej typos extralíge aj pre budúci ročník 2023-2024. Takže lúčim sa s vami s konštatovaním, Prešov porazil Nitru najtesnejším rozdielom 2-1. Ďakujem vám za pozornosť pri sledovaní dnešného stretnutia a prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Dovidenia a do počutia.